komerčne, neviem, posunuté niekde inde. Ja mlieko a hlavne žinčicu. Ja si žinčicu kupujem. Si myslíme, že sú zdravé a chutí nám to. Piješ rada mlieko? Nie. Nepriaznivý trend dal do pozoru aj výrobcov mlieka. Napríklad mliekareň na Liptove v Ivachnovej stavila na tradičné hodnoty svojho regiónu. Prioritou je kozie mlieko. Okolo výroby, ktorá je sústredená tu v tomto areáli, sme vybudovali široké zákaznícke zázemie. Je tu vybudovaná reštaurácia, je tu vybudovaná vlastná predajňa syrov, je tu vybudovaná tržnica, kde predávame tradičné slovenské výrobky. Zaujať chcú aj našich najmenších, ktorí si môžu pozrieť zoo. Najmodernejšie technológie závodu budú produkovať výrobky od budúceho týždňa. Plánujeme denne spracovať asi 2000 litrov kozieho mlieka. Budeme vyrábať produkty z ovčieho mlieka, tradičnú hrudku ovčiu, brinzu, korbáčiky, oštiepky a z kravského mlieka takisto. Nová mliekareň na Liptove priniesla aj 50 pracovných miest. Ak sa jej bude dariť do budúcna, chcú prijať ešte 20 ľudí. Petr Eus, TA3.